Príjemný piatok vám praje Trim Broker. Máme za sebou ďalší veľmi ťažký týždeň. Ťažký týždeň pre všetkých tých, ktorí mali víziu, že posledné rasty aktív sú neopodstatnené. A potom, ako minulý týždeň ECBčka rozhodla, že bude nakupovať španielské a talianské dlhopisy v neobmedzenej výške, dnes rozhodol Fed o tom, že niečo veľmi, veľmi podobné bude robiť aj on. Opäť nelimitovaný program. Predtým, ako si ešte poviem o tom niečo viac, poďme sa pozrieť na upozornenie, ktoré nám hovorí o tom, že veci, ktoré si tu hovoríme, sú rizikové a všetky informácie tu zverejnené majú iba informačný charakter. Takže poďme na to, čo sa včera stalo. Ešte tu mám možno jeden slide. Ten slide je o tom, že uhorková sezóna skončila a je nám to jasné od začiatku septembra. Avšak uhorková sezóna neskončila tak, ako by sme, respektíve by som ja, prípadne väčšina medveďov radi videli. Uhorková sezóna skončila úplne opačne. No a skončila tak, že centrálne banky prišli s novým stupňom alebo zaradili nový stupeň manipulácie trhov, a to v zmysle neobmedzených nákupov, ako to spravila ECBčka, že neobmedzenie bude nakupovať talianske a španielske dlhopisy, tak Fed bude neobmedzenie nakupovať momentálne hypotekárne cenné papiere, už nie dlhopisy, ale hypotekárne cenné papiere pod hlavičkou QE3 s objemom nelimitovaným. Znamená to, že pokiaľ sa situácia nezlepší, čo je veľmi otázne, či sa vôbec niekedy zlepší, tak bude robiť kvantitatívne uvoľňovanie. Do veľkej miery to je presne to, čo trh očakával, a preto aj prvotná reakcia nebola príliš výrazná. Ak sa aj pozrieme na ten včerajší graf, tak vlastne vidíme, že prvotná reakcia bola veľmi, veľmi opatrná. Ešte pred Fedom sme videli výpredaj, potom spike dohora, potom vlastne návrat tej pôvodnej úrovni a až potom počas večera a respektíve noci sme videli ďalší nárast eurodolára. Jednoducho, v prvom rade si investori dostali presne to, čo očakávali. To znamená, že dostali kvantitatívne uvoľňovanie zhruba v objeme 500 miliard, pretože ak si spočítame 40 miliard, ktoré bude Fed nakupovať pravidelne každý mesiac, krát 12, to vychádza 480 miliard, čo je zhruba to, čo investori chceli. A preto aj tá prvotná reakcia bola rozpačitá. Avšak na druhej strane je veľkým problémom uvedomením si investorov je práve to, že Fed to môže robiť veľmi dlho a najvyššie Bernanke zdôrazňoval fakt, že celý tento proces sa môže zvýrazniť, pokiaľ ekonomika bude v ďalších problémoch. Znamená to, že prichádzame do fázy nového, možno neustáleho kvantitatívneho uvoľňovania. To znamená, že pod QE3 si môžeme rovnako už predstaviť QE4, QE5, QE6 a tak ďalej. Takže trhy majú jednoznačne dôvod na rast. To, či ten rast bude dlhodobý alebo nie, zdá sa, že rozhodne by nemal byť krátkodobý. Videli sme reakciu Q1, Q2, kedy akcie rástli, alebo všetko ostatné rizikové aktíva rástli. Čo je však dôležité, je to, že táto reakcia trhu by mala byť skutočne strednodobá, pretože peniaze budú neustále prúdiť na trh. To znamená, že finančné trhy, pokiaľ nepríde nejaký veľký zlom, pokiaľ skutočne nepríde nejaký zásadný a zlomový moment, že by skutočne hrozilo povedzme rozpad eurozóny, skolabovali Japonsko, Čína, ale by sa stalo niečo veľké, tak je veľmi málo pravdepodobné, že uvidíme nejaký veľký výpredaj trhu. A preto naša letná prognóza o tom, že uvidíme pokles eura, uvidíme pokles akcií, uvidíme pokles komodít, sa zjavne nevyplnila. Neočakávali sme jednoducho to, že centrálne banky prídu s takým agresívnym krokom. Agresívny krok ECB bol odobrený Nemeckom. Agresívny krok Fedu tiež prekvapil, najmä teraz pred voľbami, a pritom vlastne, že akcie máme stále vysoko a ekonomika v zásade tkve nepotrebuje. Takže je to vec, ktorá je veľmi prekvapujúca, avšak je to realita a treba ju brať tak, ako je. Takže aj keď bol včera štvrtok 13., tak pre nás je to piatok 13., respektíve hovorím hlavne o sebe, pretože Janko Beňák sa na veci dlhodobejšie pozerá trošičku ináč, takže on
on bol oveľa, oveľa viac bíči ako ja. Pre mňa je to však sklamaním a rovnako aj naše portfólio tým utrpelo straty určite vo výške 5-6%, čo je relatívne veľa. Avšak je to vec, ktorá sa dá prežiť a treba ísť ďalej. Takže otázka je, čo s tým. No a poďme sa teda pozrieť, ako vyzerá situácia, technická situácia ďalej, pretože skutočne si myslíme, že to, čo spravil eurodolár a ostatné rizikové aktíva naznačuje, že ten pokles, teda respektíve ten rást, zďaleka nemusí byť krátkodobý a môže trvať oveľa, oveľa dlhšie. Poďme sa pozrieť najprv na denný graf eurodolára, čo sa nám nedá načítať, poďme teda na týždenný graf. Denný graf je jednoznačný. Jednoducho videli sme to, že sme prelomili trendovú líniu a v podstate prelomili sme ju pred pár týždňami. A ona ležela na úrovni 1,26, to bol veľmi, veľmi dôležitá úroveň. A jednoducho technika nám hovorí o tom, že ako náhle sa prelomila trendová línia, bolo treba byť opatrný. To je aj dôvod, prečo sme nešortovali euro, aj keď sme mali pocit, že by to euro mohlo klesať. Skôr sme nakupovali opcie, nakupovali sme put opcie, to znamená opcie na pokles, prípadne investovali do nejakých ETF, ktoré boli dolárové, nie však do pákových inštrumentov, pretože technika bola skutočne veľmi, veľmi problematická, ako vidíme tu. Ako náhle sme sa dostali cez úroveň 1,26, tak technika, každý technický obchodník by mal spozornieť a povedať si, OK, môžeme tu vybrať nejaké stop lossy, ale pokiaľ nastával väčší rast, ako som videl, tá divergencia naznačovala, že by mal nastať väčší rast, tak jednoducho treba myslieť na to, že ten rast aj napriek tomu, že fundamenty sa zdajú také alebo onaké, vidíme, že nakoniec ten pôvodný predpoklad bol chybný a centrálne banky prišli s niečím veľmi, veľký, veľmi veľkým a zdá sa, že tento odraz môže mať dlhodobejší charakter. Prečo nie? Takže je čas asi pozrieť sa po novej stratégii a tá nová stratégia by mala byť nákup pri poklesoch. Myslím si, že to je jediné zmysluplné. Nevidím momentálne žiadny dôvod, prečo by sme mali vidieť nejaké silné výpredaje. Korekcia samozrejme môže prísť, pretože trh dostal to, čo chcel. Môžeme vidieť v nejakým spôsobom začiatku týždňa sell the news, ale na druhej strane ja si myslím, že práve tie nové peniaze, ktoré budú prichádzať z ECBčky, budú prichádzať z Fedu, budú znamenať to, že banky budú mať peniaze a budú vykupovať každú likviditu. Takže staré známe pravidlo buy the every dip v podstate znamená, že pravdepodobne v najbližšom štvrť roku uvidíme ďalší rast aktív, minimálne teda do amerických volieb. Takže ten týždenný graf nám ukazuje, kde by asi eurodolár mohol ísť. Vidíme, že momentálne nemáme pred sebou žiadnu silnejšiu rezistenciu. Momentálne, ak skutočne sa udržíme nad 1,30, čo uvidíme, či bude otázne alebo nie, možno uvidíme nejaký menší pokles eurodolára, respektíve o konsolidáciu, možno naspäť tejto trendovej línie, ako tu vidíme. To znamená, prelomili sme trendovú líniu, avšak to prelomenie sa zjavne ukázalo ako falošné a naspäť môžeme ísť k tej dôležitému suportu 1,2850. Avšak cieľom sa zdá, že ostáva 33,40 ako prvý cieľ, prípadne môžeme ísť spokojne až hore k úrovni 1,40. Takže skutočne si myslíme, že ohlásenie Q a to, čo robia centrálne banky, bude mať veľmi zásadný a dlhodobý vplyv, pretože toto, čo spravili, je len krok k tomu, aby cielili nominálne HDP. To znamená, tlačili toľko peňazí, až kým ekonomika nebude rásť tak, ako chcú, aby rástla, teraz v nominálnych hodnotách. A to je zásadná vec, pretože na to musia všetky aktíva reagovať rastom. Poďme sa pozrieť na australský dolár, kde nevidíme až taký prudký rast ako na eurodolári, avšak ten rast tam bol veľmi slušný, k predchádzajúcim maximám na 1,06. Avšak prelomili sme opäť, asi keď prelomujeme tú dôležitú rezistentnú líniu a nevidíme dôvod, prečo by tá rezistencia mala momentálne zabrániť ďalšiemu rastu. Vidíme, že tu je na úrovni 1,0750, je ďalšia rezistencia, kam by sme mohli ísť, ale ak sa na to pozrieme z nejakého technického hľadiska, tak toto do veľkej miery prípada ako neukončená formácia, preto vôbec som sa nečudoval ďalším testom nových maxim v okolí úrovni 1,1. Týždenný graf nám to v podstate potvrdzuje, je tu niečo, čo len sotva vyzerá ako ukončenie rastu, pýta si to minimálne rast k 1,1 a to je jednoducho stratégia, na ktorú by sa mohli mnohí zamyslieť, pretože ako sme povedali, fundamentálne nové peniaze znamenajú nové rasty.
Potvrdzuje to novozelandský dolár, kde vidíme prelomenie cez dôležité rezistencie. Rezistencia 0,82 padla, čo znamená opäť možnosť ísť oveľa o mnoho vyššie. Ako na dennom grafe, tak aj keď sme stali týždenný graf, tak jednoducho vidíme, že ten priestor na rast je opäť niekde k týmto maximám, možno 0,09. Do veľkej miery, čo týka OZI a Kiwi, bude závisieť od vývoja čínskej ekonomiky a vývoja cien komodít. Ale jednoducho, čínska ekonomika teraz, alebo Čína nemusí teraz robiť žiadne veľké stimuly, pretože stimuly za ňu spravila ECBčka, stimuly za ňu spravila FED. Nebude, ak sa do toho zapojí ešte aj čínska centrálna banka, tak uvidíme ďalší optimizmus a ďalší rast aktív. S&Pčko demonstratívne prelomilo úroveň 1450, čo znamená, že sa je otvoril priestor pre ďalší rast. Takže napriek tomu, že to mohli byť maxima, bol to určitým cieľom pre medveďov, kde shortovať. Obávam sa, že takéto niečo znamená, že ten priestor pre rast môže byť ešte oveľa väčší. Ak si dáme nejaký dlhodobejší graf, tu ho máme, tak vidíme, že sa obchodujeme kvázi v nejakom kanáli a ten kanál má otvorený priestor pre rast až k úrovni 1600. Takže na nové maxima 1600. Zlato vyzerá tiež veľmi pozitívne, možno pozitívnejšie ako všetko ostatné, pretože to, čo sa včera rozhodlo, je, že sa budú tlačiť peniaze, čo musí prospievať z dlhodobého hľadiska zlatu veľmi jednoznačne. Prelomenie z toho trojuholníka preto naznačuje, že táto línia bola udržaná a smerujeme vyššie. Momentálna rezistencia je na 1800, avšak 1800 nemusí byť zďaleka koncom. To, čo si myslíme, je, že do konca roka 2012 uvidíme nové maxima na zlate. To znamená, existuje priestor pre ďalší 20% alebo 10% rast zlata, 10% rast zlata až k úrovni 2000. Takže 2000 by mohla byť do konca roka atakovaná. Budú sa tlačiť peniaze, zlato by malo bez problémov rásť ďalej. Rovnako týždenný graf to potvrdzuje, že jednoducho toto je sotva niečo, prečo by zlato malo klesať. Silný odraz dohora a môžeme vidieť, možno to, čo sme videli tu, ďalšie pokračovanie toho rastu. Striebro, deto, nie je sa o čom baviť, krásne prelomenie tejto línie a ďalší nárast. Britská libra vyzerá podobne ako austrálsky dolár. Jednoducho prelomili sme ten klesajúci nejaký kanál alebo klesajúcu trendovú líniu, ktorú sme mali, a je to naznačenie toho, že je alebo bici sa zmáhajú a je priestor pre ďalšie posunutie kábla vyššie. Takže rovnako ako pri eure, cieľ na kábli môže byť až na úrovni 1,7, dokonca možno, ak by sa Bože, do celého toho procesu zapojila aj čínska centrálna banka, prípadne Bank of Japan, môžeme vidieť rast oveľa vyššie. Ropa, myslím si, že úplne deto. Takže to, čo je z tohto všetkého podstatné, je to, že skutočne, či chceme alebo nechceme, musíme rezignovať, priznať to, že centrálne banky spravili o mnoho viac, ako sme očakávali. Takýmto spôsobom dokážu niekoľko najbližších mesiacov tlačiť aktíva vyššie a bolo by veľmi nešťastné držať nejaké výraznejšie krátke pozície. Človek ešte môže očakávať nejakú korekciu, ale myslím si, že pri tom, ako sa nalievajú peniaze na trhy, pokiaľ nepríde nejaký zásadný zlom v tom, že by sa niečo stalo v svetovej ekonomike, vojna, revolúcia, kolaps nejak povedzme Číny alebo Japonska, len sotva môžeme vidieť, že by sme videli väčší a lepší prepad. Naopak, všetky poklesy asi budú skupované. Rád by som vás zároveň pozval na našu Trading Couch Tour, kde budeme hovoriť o tých pozitívnych veciach, ale aj o tých negatívnych veciach, pretože človek sa oveľa viac učí zo svojich chýb, ako sa učí zo svojich pozitívou zo svojich ziskov. Práve chyby sú tie, alebo problémy sú tie, ktoré ho posúvajú ďalej. Takže verím, že podobne to vnímate aj vy a prajem vám veľa úspechov v ďalšom obchodovaní.